Takže ďakujem pekne, najprv chcem poďakovať poslancom, že všetci hlasovali za zaradenie tohto bodu. Ja chcem povedať, že Jánom Chalúbu však všetci viete ukopili, ale tú iniciatívu vyvinuli občania, ktorí už majú spísanú petičnú akciu, a teda sa to týka tých troch osad, u Sedláka, Michaliny a Chotiny. Žije tam podľa mňa dosť ľudí, niekoľko stovák ľudí, a skutočne ja som sa potom k nim pridala, lebo tak ako nevedela som o tejto iniciatíve a jednala som viackrát na vlastnú pes. Viackrát som vyzývala, je to aj náčelník mestskej polície, mestskú políciu, bola som tam sa pozrieť, naposledy som sa tam bola pozrieť pred týždňom v piatok. A skutočne chcem vás poprosiť, aby ste sa zamysleli nad tým, že možno taká pánska zábava niekoľkých podnikateľov, ono si vypadáme ako feudalizme, obťažuje normálny život ľudí. Najprv sa vyjadriť tej motokrosovej dráhe a potom aj k tomu svetisku. Ja si myslím, že by sme mali začať dodržiavať to heslo, že zákony by mali platiť pre každého rovnako od tej miestnej úrovni. Nie je možné, aby vôbec existovala motokrosová dráha v tomto území, pretože mesto musí dať povolenie. Mesto povolenie nemohlo dať a naopak mesto by malo dať, ak ho nedá mesto, dám to ja, trestné oznámenie, pretože jazdenie na takýchto motorkách a štvorkolkách, ktoré sa tam preháňajú v lesnom poraste a časť toho územia, ktoré nepatrí mestu, zhora, je zaznačený ako lesný porast, je trestný čin so sadzbou trestnou väzenia do 1 roka. Tento zákon bol prijat, myslím, že v roku 2008 alebo 2010 a myslím si, že aj polícia mala konať, keďže ja som tam vlastne sama často oznamovala, že čo sa tam deje. Ja by som vás chcela veľmi pekne poprosiť, aby ste zahlasovali za to uznesenie, ja ho potom prečítam, pretože skutočne ľudia tam žijú dlho, ja tam mám tú chalupu 12 rokov, nemalé peniaze a robotu vkladajú do toho, aby mali pekné záhrady, aby sme si mohli večer letieť posídiť na záhradách. Ja si nebudem pýtať dovolenie od niektorých, ktorí už nevedia, čo so sebou, a teda si našli takýto šport. Ja chcem povedať, že to nie je masový šport, nie je to šport mas chudobných, pretože je to šport a by som povedala také vybláznenie sa pánov podnikateľov na štvorkolkách. Poviem vám príbeh, keď som tam bola v piatok. V piatok som tam nakoniec prišla s hliadkou mestskej polície. Samozrejme, že sa na mňa sprostým spôsobom osotili. No ale padla to sa na kameň v mojom prípade. Ja si tiež neprineseli ku preusta. A dokonca mi jeden z nich poradil, že sa mám spakovať a odísť čase. To je tiež prístup. A keď som ich teda upozorňovala na to, že rušia ľudí, im je to jedno, lebo oni tam nebývajú, ako mi povedali. Aj tie preteky, ktoré sú tam, pán primátor, ja si myslím, že to nestojí za to, pretože naozaj niektorí ľudia odchádzajú na tie 2 dní z domov a bývajú tam starí ľudia, bývajú tam naozaj tí, ktorí si niečo, starí čačania, ktorí si zaslúžia a platia dane. Platíme všetci dane. Čím ďalej, tým platíme väčšie mestské dane. Takže myslím si, že si zaslúžime, keď už nie je to tak, ako na tých sídliskách, ale tam sú problémy ste, aby aspoň nikto tam neotravoval. Zvolanie mimoriadneho zastupiteľstva na deň 11. mája 2013 o 11:00. Miesto konania u Sedláka 1, autobusová zastávka, za účelom preverenia skutočností, ktoré sú nanesené obyvateľmi petícií a sťažnostiach s poukázom na nezmysliteľnú hru, šíriaci sa prach a ďalšie neduhy spôsobujúce zhoršenie kvality života. Hovorím, že ak vám nevyhovovalo to kuriózne miesto, ale tam je to bližšie, viete. Ale ja si myslím, že poslanci mestského zastupiteľstva by sa nemali proste nejako upejpať, ísť čím bližšie k občanovi, tak kľudne môžete dať alternatívu, že sa môžeme stretnúť aj u mňa. Ja si myslím, že môj predrečník povedal veľa. Ja by som len chcel dodať, že bez mesta nie je možné, aby sa tam niečo také uskutočnilo. Máme tam priemyselný park, je tam lesný pozemok, bez súhlasu štátnych lesov to nie je možné. Vieme všetci dobre, že čím môžeme ísť motorkami do lesa. A je úplne jednoduché rozhodnúť v mestskom zastupiteľstve, respektíve len z výkonnej moci. To je možné. Takže je to úplne jednoduché. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja tam bývam prakticky od tej dráhy, možno 400 metrov, takže tam odťažuje naproti komunitárnym uchotlí, tam sa to šíri vzduchom, takže to ešte viac obťažujúce pre tých ľudí ako pre nás. Takže poprosil by som aj poslancov, aby správne
skôr ako bola motorka, teda žili tam ľudia skôr ako tam bola skladka, ako tam podnikal pán Sondek. Takže v určitom zmysle, alebo v každom zmysle majú právo, majú určitú prednosť riešenia, len aby sme neskončili pri rozprávaní, ale pokúsili sa aspoň aké také riešenia tomu dať. Ďakujem. Súhlasím s tým, čo si tu povedali. Je pravdou, že sa tam budú konať preteky a budú posledné. Lebo už Národná železničná spoločnosť s nami jedná o zábere. Toto sú posledné preteky, ktoré sa tam uskutočnia a viac tam motokrosová dráha nebude môcť byť, ani tam nebude. Takže chcem vás, obyvatelia, upovedomiť, že táto motorkárska dráha týmito jednými pretekmi, ktoré sú tam plánované, už ich by bolo asi nevhodné zrušiť, ale je to stále na nás. Už viac tam nemôže sa pretekať, lebo už to nebude aj mimo nejakého mesta. Myslím, že už nikto nebude súhlasiť, aby tam sa nejakí motorkári 3 a 4 prevážali. Čo sa týka tých občanov a potom myslím si, že ako lídny primátor som tam bol na tom svetisku, chodil som tam s tými ľuďmi. Momentálne myšli, nie je pravda, momentálne myšli na firmu Lioko 2 príkazné listy na zastavenie stavby. Čo sa týka zákonného pozemku, nepovoleného stávania, je tu pán inžinier Štúri, môže to potvrdiť, čiže my zo zákona, či už primátor, či už jeho kvalifikovaní ľudia pokračujú tak, ako nám to zákon ukladá. Toto tomu toľko, potom sa vyjadriť ďalej. Nech sa páči. Môžem konkrétne v mestskej časti. A je pravda, že robím akože hovorkyňu, dá sa povedať, všetkých občanov, ale chcem povedať, že nie je to moja vlastná iniciatíva, že proste len mne to vadí ako občanovi. Je tam asi 100 občanov, ktorí vadia tieto spomenuté veci, ktoré sme už hovorili. Ale môžem nadviazať na vaše slova, pán primátor. Toto všetko, čo hovoríte, je v rovine sľubov. Sľubov a sľubov. My sme chceli s mestom jednať korektne. Poznáme sa s vami, pán primátor, osobne. Poznáme sa s väčšinou poslancov osobne. Ja by som odporúčila každému jednému poslancovi stráviť zo 3 dní v našich domoch. Máme tu lekárov, zástupcov, aj nás liečia ako obvod, pani Kordoliaková. Máme tu poslancov, ktorí žijú blízko. Pán Pajer, pán Štrba tam bol viac razy. Pán primátor, pán Ščúri. Všetkých osobne poznáme a veľmi nás mrzí, veľmi, pretože sme mali o vás inú mienku ako ľudia, že skutočne s nami nič nerobíte. To nie je vymysel jedného človeka alebo 3 domov. Tá kotlina je celá obývaná z 3 strán. Tá kotlina je otvorená. A je pravda, že posledné 2 roky, čo sa tam robí, pokiaľ mesto vydalo stavebné povolenia a urobilo tam obytnú zónu, tak ja si myslím, že kolízia s takými vecami, ako je nelegálna skladka odpadov, ako je nelegálna motokrosová dráha a podobné veci, pre Boha, veď my sme ľudia takisto ako vy. Chcem vás požiadať, aby ste zahodili stranické trička a aby ste začali ako zástupcovia nás občanov. Ja nehovorím, že všetci nie ste za nás, za náš volebný obvod. Ale chceme práve preto sme túto iniciatívu absolvujeme, aby sme na vás apelovali ako na ľudí. Ako na ľudí. Ja to nechcem dostať do emocionálnej roviny, chceme len fakty hovoriť. My sme 100 sťažností, petícií, podaní, návrhov. Pani poslanci, vy o tom ani neviete, čo všetko je tu za dverami kancelárii. Naše sťažnosti s 30 bodmi. Na motorkárskú dráhu sme poslali sťažnosť s 12 bodmi. Chceli sme informácie, nechceme nič iné, nechceme nikomu zle, nechceme s nikým ísť do konfliktu. Ale preboha, tá obytná zóna tam bola skôr. Teraz budem rozprávať za seba ako za osobu. Moja mama s otcom boli robotníci. Tvrdo treli na tú chalupu. V poriadku, keď tam stáli, tak bolo povedané, že to smetisko je nelegálne a pôjde preč. Myslíte si, že 20 domov sa tam postaví, že sme
takí blbí, keby nám povedali, že tam bude zlegalizované smetisko, aby sme sa tam postavili. Teraz, ja som robila v 2 zamestnaniach, aby sme si to hlavu pozveľadili. Máme tu pani poslankyňu Blendovú, robila som dlho pod jej vedením. Vieš, pani poslankyňa, robila som v škole, pomáhala som manželovi. To, čo máme vydrené vlastnými rukami. To je ten dom. Moji rodičia, mama je strašne chorá. Zoberte si tú situáciu. 80-ročná žena, ráno 6 hodín. Je to 2 infarktov polmozgových. Teraz prvé, čo stane na rovné nohy, lebo sú tam strašné revy, treskanie, vyklapačiek, stavebné mechanizmy, buldozery. To sa tam nedá vydržať. To sa tam nepolieva, tam sa praší. Chceli sme byť korektní, chceli sme jednať s pánom Kondekom. Preboha všetci chceme žiť, aj pán Kondek chce svoje aktivity vyvíjať. Prosili sme mesto, nech sa urobí kompromis. Nech sa tam zalesnia 3 rady ihličnanov a nech trošičku prestane ten hluk. Dá sa to, pokiaľ by pán Kondek chcel trošičku nám výsť ústretí. Keď sme mali jednanie na tej skladke, podotýkam nelegálnej, tie pozemky sú síce pána Kondeka, ale nemá na to žiadne povolenie, aby sa tam hento dorábalo. Skúste si tam prísť a vypočuť si, čo tam my pretrpíme. Tam sú tony hliny, odpadu stavebného. Tam sa proste nedá žiť, to sa neporieva, to sa praší, tie auta tam lietajú, to proste, hovorím, 2 roky sme chceli korektne jednať, pán primátor, boli ste tam, áno, skonštatovalo sa, že všetko je nelegálne. My sme nechceli zle ani pánovi Kondekovi. My sme prosili, nech je okraj okolo cesty zalesnený, aby sme to tak nevnímali, aby to nebolo v kolízii s našimi domami. Sú tam malé deti, o 6. ideme na rovné nohy. Teraz sa to trošku polepšilo, podotýkam, o 7. o hodinu neskôr začali. Sú tam malé deti, sú tam chorí ľudia. Všetci ľudia, prosím vás, nechodia domov až o 4. Sú ľudia, ktorí tam žijú aj do obeda. A preto vás prosím ako človek, ako ľudia vás prosíme. V prvom rade ste ľudia, ktorí ste tu zvolení nami ľuďmi. Aby ste prišli na miesto a pozreli sa, ako to tam vyzerá. Nestačí, že je tam zvýšená enormná, nenormálna doprava vyťažená. Keď sme sa tam stavali, tam prešlo 5 aut. Áno, v poriadku, cesta je vo verejnom záujme. Trpíme. V koho záujme je motorkárska dráha a ostatné. Chceli sme byť korektní s mestom. Je tam množstvo sťažností. Pán primátor, rokovali sme s vami. Sľuby. Prešiel rok od posledného jednania na tej skladke. My už sme povedali, keď je tá skladka, keď mesto nemá inú možnosť, pokiaľ to bude monitorované, sme ochotní výjsť v ústretí. Nesmie to smrdiť. Aby som vám priblížila ešte náš deň, ako prebieha. V noci, keď sú tam chorí ľudia, majú srdcové zachvaty, malé deti. Chcete si otvoriť okno. To je otvorená kotlina, kde je inverzia vzduchu taká, že tam ten metán tak smrdí, že to okno si otvoriť nemôžete. Dobre, sme ticho a trpíme. Ráno o 6. o 7. začnú tam stavebné mechanizmy 10 metrov maximálne od domov. Trieskajú tam stavebné kamene, stavebná odpadová hlina, pneumatiky staré, sunutie z rozbúraných ciest, zhnité odpadové drevo. Jednoducho tam sa robí ďalšie smetisko. Pani poslanci, viete o tomto? Potom to vyzerá tak, že čo tí ľudia chcú a idú proti pánovi Kondekovi. Ja osobne ako podnikateľa si pána Kondeka vážim, pretože niečo dosiahol. Ale robiť to na úkor obyčajných ľudí, ktorí si tie chalupy vydreli, svojim zdravím zaplatili, nehnevajte sa, ale to už je akože ignoranstvo a arogancia hrubého zrna. Skutočne nemôžeme tam vydržať. Prosili sme vás, pán primátor, pán Ščurík, vy ste nám povedali, že my osobne sme podpísali, že s tým smetiskom súhlasíme. No v poriadku, keď si to myslíte, nikto z nás to osobne nepodpísal. Ďalšia vec, máme obavy, že keď vytrpíme toto, my sme povedali, že vytrpíme, aj keď to tam zasype pán Kondek,
a zalesniť tú určitú časť, aby sme boli oddelení od tohoto všetkého, tak hneď na to, ako bolo toto rokovanie, na druhý deň ľudia my sme tam nemohli vydržať. To je odplata za to, že sme si dovolili otvoriť ústa. Je toto normálne v jednom meste? Arogancia moci a ignorácia ľudí. Nemysleli sme si toto skutočne, pani. A hovorím, ešte raz opakujem, chceli sme jednať korektne. Toto nie je môj osobný názor, to je názor 100 ľudí, ktorí žijú okolo, to je názor Svrčilanov. Máme tu zástupcu aj zo Svrčinovca, pána inžiniera Koraka, nech si povie, čo tam on prežíva pri tej motorkárskej drahe. Ďalej, veď my sme ani nevedeli, že aj oni to tam tak vnímajú. Až keď pani Dolcová prostredníctvom a pán poslanec nejako proste došlo k tomu, že oni to tam vnímajú ešte horšie ako my, pretože je fakt, že tá kotlina je otvorená. Ten zvuk sa šíri. To je jedna otvorená obrovská kotlina. Tam to nič nebrzdí. Keby tam bol aspoň nejaký koridor, pár stromov, čo by to dalo, keby sa tam vysadili tie ihličnany? Nasadili sa tam 2 rady riedkých vrb. To je ďalší výsmech ľuďom. To je izolácia od obytnej zóny. Tých problémov je neskutočne veľa. Aj nehovorím o tej doprave. Trasy nám to doma, ja neviem. To už je vedľajšie, pretože ako hovorím, tešíme sa, kedy bude vybavená diaľnica, ale zase otázka znie, či aj tá nám tam nebude robiť nepletku, či to bude, či vôbec sa robila nejaká štúdia, či sa myslí aj na ľudí niekedy, keď sa niečo schváľuje. A verím tomu, že pani poslanci neviete, určite neviete, možno, že pán poslanec Štrba a ešte pán poslancov. Čo sa tam deje? Preto sme vyvinuli túto ľudia, proste sme už rokovali, čo ako. Mesto nepomáha. Dobre, čo ideme robiť? Skúsime osloviť poslancov. Sú tu za nás a sú to ľudia. Viem, že veľa vás, keď sledujeme rokovanie mestských zastupiteľstiev, si zastanete svojich ľudí. Áno, môžete povedať, že to je len otázka obvodu našeho, ale my chceme apelovať na vás, na všetkých. My sme občania Čadce, nie občania jednej miestnej časti, ale Čadce. Chceme vás veľmi pekne poprosiť, aby ste prišli, urobili poslanecký prieskum, ale nie tak, ako keď sme boli na tom jednaní a práve vtedy záhadne prestali trieskať auta, prestali tam buldozery chodiť, prestali tam valce chodiť, prestalo sa trieskať, prestalo sa prašiť, polievali sa cesty. Ďalší by sme. Veď my nie sme blbí preboha, my sme ľudia. Sme ľudia a vnímame to ako výsmech nám do očí. Zo strany tých, čo tam prevádzkujú motorkárskú dráhu, aj tú skladku, ale sme hovorili, boli sme ochotní vstúpiť, nech sa to tam teda urobí, každý chce žiť, každý chce podnikať, ale aby sa tam urobil nejaký obranný koridor a aby sa to trošičku nejak regulovalo, aj ten zvuk, ten rev a tak ďalej. Počujú to až do Michaliny, počujú to do Kotliny. Pán Ščuri, vy tam bývate, vám to nevadí. Nič sa s tým nerobí. Veľa bolo hovorov, telefonických hovorov, veľa sťažností. Na motorkárskú dráhu sme dali 12 bodov, chceli sme vedieť, sme ľudia a pýtame sa, prečo to je tak. Odpovedané nám bolo, mesto zrušilo nájomnú zmluvu s prevádzkovateľmi motorkárskej dráhy. 3 vety a týmto haslo. Aj my sa pýtame, či mesto ďalej monitorovalo, čo sa tam ďalej robí, alebo len si umylo ruky tým, že zrušilo nájomnú zmluvu a týmto skončilo ľudia. Trpte si. Ďakujem. A viac tam nebude. Nájomná zmluva je len na tieto dni. Čo sa týka smetiska, ja prekvapuje to, že ma viníte už aj za to, že to smetisko tam je. Ja som primátorom 2 roky. Mal som eminentný záujem, aby sme to riešili a preto by som si vyprosil, že sľuby alebo sľuby. Je tu Banišer Štúri, kde opäť vyšli 27. treky. Výzva na okamžité zastavenie prác na stavbe. Podľa paragrafu 102 stavbeného zákona nekomunitárnych úprav na stavbe, oplotenie a tak ďalej. Celý evaluátor. Výzva. Ďalej. Mesto Čadca. Konanie podľa paragrafu 8 stavbeného zákona nekomunitárnych úprav. Robíme všetko preto, aby sa tam to prostredie, ktoré je fakt
nepríjemná, hlavne aj to dopravou, hlavne aj to umiestnením, je fakt nepríjemné. To musíme konštatovať. Uvidíme, aká bude teraz, čo urobí to s diaľnicou. Myslím, že tam by to bolo trošku odrmené. To znamená, môj záujem je, aby sa toto riešilo. Bol som nie jedenkrát aj na firme Jotko, môžeš kútiť hlavou, ale budem sa snažiť, aby sme tie vaše body ako tak splnili, ale na druhej strane to smetisko tam je, smetisko tam bol tam iný neporiadok. Je pravdou, že teraz možno tým terénnym úpravami, ktoré sa tam robilo, aby sme na to reagovali podľa zákona, pán Ježiš to môže potvrdiť. Čo sa týka motorkárskej žrade, ešte raz, polícia rieši, keď tam našla 3 ľudí, alebo 4, ktorí sa tam pretekali, je normálne konanie, kde bude musieť uložená pokuta. Čo viac mesto môže ešte robiť, má to ohradiť, to za prvé... Môžem vstúpiť na chvíľočku? Nie, už myslím, že sme povedali všetko, je tu návrh na uznesenie. Ja sa nebránim tam ísť, a je aj napríklad zrokovania firmy o tom, kde sme tie vaše požiadavky tam presadovali. Aj ohľadne, aby nezačali o 6, aby začali neskôršie takto. To som myslím, že sa potvrdilo, že sama si to povedala, že už od 6. odseku. Čo sa týka výsadu, samozrejme, požiadal som ju o to, aby odlučnila, aby odprašila ten pozemok a hlavne čas, kde bývate vy a kde je smetisko. No ja sa pýtam, čo mám ešte viac robiť. Pán primátor, ak môžete mi dať na chvíľočku ešte slovo. Ja chcem, pretože toto je dávané do inej roviny. Ale nie. Pretože podľa územného plánu mesta je tam zelená plocha. Tam nie je skladka. My sa nebavíme o regionálnej skladke. Zabral pozemky. To sú... Ja som čítal... To je porušenie územného plánu mesta. A čo máme to teraz urobiť? My sme dali výzvy na okamžité zastavenie stavby a postupujeme podľa zákona. Ďalej chcem toto povedať, že ako máme ďalej pokračovať. Je tu výzva, je tu znovu podpísaná, je odoslaná, pán inžinier Ščurný, stavebný úrad, primátor, vedenie mesta si konalo svoju povinnosť. A sankcie? Pani, sankcie prídu potom, keď neupostupnú túto výzvu. To znamená, majú tam určitý čas, ktorý my potom budeme riešiť. No povedzte mi, robili ste v exekutíve, čo môžeme ďalej urobiť. To znamená, pokiaľ nebude naplnená takáto výzva, tak potom môžeme až konať. Veď to je jasné. Ako si sa pýtali, pán primátor, že čo Pani Beloslava, poprosím vás, mám nahlásený. Ja to plne chápem. na tých motorkárov nebolo. Trestné oznámenie podali ste? Polícia mala podať. Ale polícia koná, nebudeme sa tu takto... Ja viem, že to bolo zvykom sa takto predpísovať. Samozrejme, je tu návrh na uznesenie, skúsime to riešiť, môžeme tam ísť, nemám problém aj teraz po zastupiteľstve, ísť na to na pár miesta. Či je tam vhodné, aby sme tam mali aj mestské zastupiteľstvo? Neviem. Zvážte, pani poslanci, ja navrhujem, aby sme tam išli poslanci ako poslanecký prieskum a takto riešili. Potom sa prípadne vrátiť a rokovať. Mestské zastupiteľstvo tiež musíme nejaké momenty, ktoré nedokážu na tom mieste naplniť. Ale viem si predstaviť, že tam pôjde vedenie mesta, že tam môžu ísť poslanci a že to takto prerokovať. Naopak sú tu ďalší ľudia, možno ďalší niekto chce niečo povedať. A my sme teraz skončili s tým, že už sme povedali dosť, že vy ste sa rozhodli, že sme to povedali. To nie je správne. Pán poslanec, komu som jasne zobral slovo? Nikomu. Odpovedal som, na to mám zo zákona právo a ideme ďalej. Ale keďže je tu štátna kultúra, kto sa prihlási, môže ísť ďalej. Čiže takto. Pani doktorka Bledovská, nech sa páči. Ja by som chcela povedať len jednu vec, že ja mám veľký súcit so všetkými ľuďmi, ktorí trpia. Motorky sa preháňajú aj cez Bukov. Ja viem, že je to nepríjemné, je to veľmi nepríjemné. Ale ja by som chcela povedať inú vec, že som veľmi dojatá až k slzám na pani Belousovou, aký záujem má o petície,
osoba, ktorá svojho času spolu odignorovali temer 13 000 hlasov občanov mesta proti zrušeniu školy a vzniku cirkevnej školy. Pani Belousová, je to veľmi dojemné, čo tu prednášate, že sa zastávate občanov. Vtedy vám to bolo úplne jedno a patríte medzi ľudí, tuto s pánom primátorom, bývalým Vraželom, ktorí ste sa pričinili o zánik Hlinkovej školy, najstaršej školy v Čaci. Je to, bohužiaľ, je to tak a som prekvapená a dojatá dnešnou vašou iniciatívou. Ja to chápem, ja všetko chápem, pretože ja utrpenie chápem, aj som si prežila to, čo tu všetko hovoríte, aroganciu, moci, výsmeky, posmeky. Ja to mám za sebou, chápem vás. A čo budem môcť, ja urobím preto. A takisto som chcela povedať, že urobí aj vedenie mesta, aj primátor. Zaujímavé, že v minulých obdobiach sa nehlásili však. No, tak bohužiaľ, ale takto vystúpite teraz. Samozrejme, že sa to určite bude riešiť, ja som o tom presvedčená, že áno. A pokiaľ ja budem môcť, lebo ja bývam v Bukove a ja poznám peripetie všelijaké tiež. Ale pani Belousová, bolo to veľmi dojemné, skutočne. Tie petície, to, že beriete na vedomie, keď ste odignorovali petície a úplne s aroganciou moci, no teším sa z toho, ten prerod ma teší. Pán primátor, mala by som reagovať, bola som oslovená urazená. Keby ste boli pani poslankyňa, môžete reagovať. Pán poslanec. Čiže pán poslanec môže hocikoho občana uražať a občan nemôže na to zareagovať. Pani Belousová, poprosím vás. Viete, že... To je naozaj príklad demokracie v Čaci. Dáte mi možnosť reagovať na pani Blendovskú? Pán Kaličák, potom sa rozhodne. Pán Kaličák, nech sa páči. Postupuje podľa rokovacieho poriadku. Nech sa páči. Ja dúfam, že nebudem, ďakujem za slovo. Dúfam, že budem hovoriť 2 minúty, ale 20 sekúnd. Ja chápem občanov pri tomto probléme. Poslanci vedia, že bol problém aj Martikom, potom vzorov, ktorý sme sa zhodli. Ja pevne verím, že dojde k náprave. Musíte ale pochopiť, že nie je to jednoduchý proces. To bude zložitejší legislatívny proces v správnom konaní. Potom môže nastať trestné konanie, keby sa niečo porušilo, ale my vás určite v tomto podporíme. Čo by som chcel ale pán primátor poprosiť? Hovorili ste, že tam sú posledný ten obrov. Bude tam zásah tú diaľničnú spoločnosť, že tam nejaké úpravy budú. Nenájde sa zo pár prostriedkov potom. Teda keď teda tento jeden závod, jak už teda bude sa urobiť, že by to mestský podnik služieb budú zahrnúť tie dráhy tam. Čo by sa tým nejako prihnulo? Lebo oni tí ľudia tam budú chodiť. Poriadkový útvar, mestská polícia, to nebude stíhať strážiť non-stop. Stráži sa most, ostatní náležitosti. Čiže by sa našlo dobrá prostriedkov a že by sa to zahrnulo tá dráha, ten prihnuté tráviky, ktoré na mestské, aby to nevyužívali. Toto. Potom vám dám slovo, nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Ja som obyvateľ zo Svrčinovca. Za priemyselným parkom chcel som sa ešte vrátiť k tej motorkárskej dráhe, pretože tu bol aj jeden aspekt, ktorý ešte nebol doriešený. Ďakujem teda, kvitujem s uznaním, že bude vyriešený aspekt prach a hluk, pretože ja keď po pracovnej zmene akurát o tej 4. sa tam tuším podľa tej tabule rozbiera prevádzka, prídem unavený, vystresovaný z práce, tak čo ma čaká, keď chcem vonku si oddychnúť, zregenerovať sa, tak denervujúce zabíjanie motoriek až do prakticky do zotmenia. Takže toto vôbec neprispieva k môjmu teda zdraviu. Druhá vec, to je ten prach, už začína byť dosť sucho, včera už prvýkrát som pozoroval, jak ten prach začína sa zdvíhať. Mám nafotené snímky, keď celá dolina bola drobným prachom úplne potiahnutá. Kto to má, prosím vás, dýchať, áno? To sa v kultúrnych krajinách nerobí, aby na takomto mieste sa motorkárske dráhy prevádzkovali. Ďalší aspekt je, že sa preháňajú okolo našich domov na rôznych črepoch ľudia, ktorí si tam chodia zajazdiť, z Čierneho, zo Závešia. Už som mal s nimi, to je zase bezpečnostný aspekt, jednu kolíziu s motorkárom tam, čo je pod trať, taký k nám prechod v tuneli. V tomto tuneli som mal s jedným motorkárom kolíziu s autom.
Našťastie skončilo dobre, spadol, nič sa mu nestalo, som ho skontroloval, troška mi poškodil auto. To je ďalší aspekt. A štvrtý aspekt, ktorý chcem pripomenúť, a ktorý by som sa chcel spýtať, ako sa bude riešiť, je, že čo tam chodia od jary do jesenia a hlavne v tých rozmočené zmrznú kaluže v tej ceste, mokré, a im sa to páči, oni to rozjazdia, to sa rozkrekuje a neustále prehlbuje. Tá cesta, ktorá bola v 2005, keď sa robil priemyselný park, bola bývalým vlastníkom toho priemyselného parku troška vyspravovaná, hovorím trošku, ale dalo sa po nej jazdiť, pretože je to prístupová cesta pre sanitky, rýchlu zdravotníckú pomoc v prípade ohrozenia života a zdravia našich domov tam, ktorí tam bývame, a prípadne ohrozenia majetku, no hasiči už nejak prejdú. Ale v prípade ohrozenia zdravia života je tam problém so sanitkou sa dostať cez tie diery. Takto zničili proste tú vozovku, že ako sa bude toto riešiť. Ďakujem za pozornosť. Úroveň a myslím si, že všetci pochopili, že jednoducho vtedy pri tej petičnej akcii ona hájila svoje miesto riaditeľky. Ale to je teraz úplne o inom. A mestu sa ušetrilo zrušením tejto starej školy. Nemala finančné prostriedky, ktoré mohlo dať aj dalo na zveladenie iných škôl. Ale ešte k tej dráme. No, keď si sa pýtali, že čo s nimi, tak boli legitimovaní za mojej prítomnosti mestskou políciou. Čiže vlastne mestská polícia ich prichytila pre páchanie minimálne priestupku alebo trestného činu, lebo oni jazdili aj po ploche, ktorá je zaradená ako lesný porast, a tam je naozaj trestná sadzba 1 rok. Čiže by mala mestská polícia dať trestné oznámenie na týchto, ja som svedok, môžem aj vystúpiť v tomto, alebo môžem to oznámenie dať ja. Ešte by ma zaujímalo, že koľko platili za prenájom, pretože oni mali prenajaté, a tu je to v liste pána primátora, do 12.9.2012 mali prenajaté 2 parcely mestského pozemku. A kto podpísal prenájomnú zmluvu? Koľko platili mestu za toto? Či vôbec platili? Pretože tu sa povedalo, že všetko sa urobí, áno, ale niekto im zmluvu podpísal. Kto tú zmluvu odsúhlasil? Kto ju podpísal? Koľko mestu platili? To by mali občania tiež vedieť. Pretože povedať, že oni si tam budú jazdiť aj tak, proste, tak akože mesto má na to, aby vyvodzovalo dôsledky, aby nastúpili aj represívne opatrenia. Tam sa vždy dá zistiť, že ktorí ľudia sú tam. Však ja teraz nechcem akože na mestských policajtov, oni mi povedali, že čo môžu. Tak som zavolala štátnych policajtov do Žiliny a som sa ich spýtala, čo môžu, ako postupujú. Čiže musia mať povolenie majiteľa pozemku, musia mať povolenie na vstup a na činnosť. To nie je činnosť hociaká. A potom ešte by ma zaujímalo, či ten pán podnikateľ, ktorý má vlastne tento klub, platí aj dane. Lebo oni si platia prenájom, možno to platia cash. Akože to sú všetko nelegálne činnosti, ktoré sa tu dejú. Ja som rada, že vlastne tam ešte ten pán inžinier zo Zvrčenovca povedal aj o tom, že sú rozmlátené cesty. My sa potom nedívme, že tie cesty sú rozmlátené od kamionov, ktoré tam chodia, a že sú rozmlátené ešte aj od týchto, ktorí nevedia, čo so sebou. A čo sa týka tých ostatných častí, motorkárov a podobne, tak ja si myslím, že polícia, sú to aj zastupcovia medzi poslancami štátnej polície, by mala teda urobiť aj nejakú akciu, rozumiete? Ale ešte trošku odbočím. V Čadci sa jednoducho zákony nedodržiavajú. Poviem vám iný príklad. Ako je možné, že niekto dal povolenie Uhruzi, konkrétne, postaviť hangár, kde v obytnej štvrti pán bývalý policajt Jaroš si normálne parkuje a chodia tam kamiony. Tie kamiony tam natlačí. Ja by som sa spýtala pána Goščaka, ako mohol dať povolenie, lebo tam do tej cesty vôbec nevidno, je to všetko sťažené. To sú problémy, ktoré ľudia majú. Myslíte si, že nedávali sťažnosti na mesto? Dávali, ale nič. Pretože tak, ako sa povie, že to je konvent, nechytajte sa, on si to vybaví, to je Jaroš, ten má všetkých podpalcov, ten si to vybaví. A ja si myslím, že toto by sme mali myslení občanov odstraňovať. Že si to vybaví jednoducho nevybaví. Toto som povedala len tak, ako že ste to mohli povedať poznámku aj pani Blendovskej, keď odbočila opäť na jednu konču, ale vtedy by ste sa len potešení usmievali. Ja viem, že vtedy ste ako posledec bojovali za tú školu, ale teda ako buďte rovnakí na všetkých. Vôbec sa nechcem vás nikde sa nevyjadriť v tej škole a mám na to svoj názor.
Pán primátor, môžem ešte na chvíľočku. Ja si myslím, že sa tu odskakuje od hlavnej témy, čo tu je riešené. Ale nech sa páči. Vy ste spomenuli, pán primátor, že to je smetisko, že otázka veľa rokov. My nehovoríme o regionálnej skladke. My hovoríme o skladke, ktorá je ťahaná nelegálne od regionálnej skladky smerom nadol. My občania sa obávame, že tam bude to isté, čo sa robí na regionálnej skladke. Neboli sme prizvaní, vtedy boli sme ignorovaní, máme obavy, že to isté... Ja som vás nepozval. Áno, ale to bolo 5.9.2012. Odvtedy počúvame len, že je to v riešení. Odpoveď nám prišla, zákonne sa to bude riešiť. Pýtam sa na opatrenia a na riešenia, ktoré boli od toho 25.9. mestom urobené. Prečo až 27.3. teraz? Vážená kolegia, prebieha správne konanie. Pokiaľ nie je ukončené, tak nemôžeme nič iné robiť. Samozrejme, budem alebo urobiť všetko preto, aby sme tento stav ukludnili a dali do poriadku. Mrzí ma. A nechcem byť ale osobný, to ti potom poviem o zastupiteľstve. Aby sa dodržiavali všade takto zákony aj starobilý zákon. Nech sa páči. Faktickou, pozrite sa. Rokovací poriadok hovorí o niečom. Už prvý bod nie je v súlade s rokovacím poriadkom a teraz, keď sa hlásime faktickými, to nie je dobré. Poprosím vás teraz, kto sa chce ešte prihlásiť a berme to ako faktickou 2 minútou a porušujem týmto úplne rokovací poriadok, aby nám bolo jasné.